To by si to nepozrel. Že iba ty si závislák, že on nemá ani update do Fortniteu. Že to len ty proste závisláčiš hry. Že to len ty si proste Kurva, však závislý iba na na hre. neho sa už neteším. Všetci sa tešíme. Všetci sa tešia na Bažina challenge, že Všetci sa tešia na Bažinača. Ja verím tomu, že keby tu máme Bažinača proste, tak sa tu tí ľudia normálne udržia, čo sem prídu. no možno hej. On Lebo proste bez také Bažinača to je o skôrky, ničom. a to ešte keď aj spektiš, čo on stvára v tej hre, No. Keď ho vypol Čávo. naposledy sme s ním hrali asi 2 týždne dozadu, čo sme streamovali a hrali sme s chatu s takým čavom a proste on po jednej hre ho tu začal roastiť ako kokot, že tam proste, že on No. je slabý jak kokot, že ho zabil bot, tak som zdul a odtedy normálne nehrá s nami. No tej dobe je zdutý. Zdutejšie než kedykoľvek predtým. Čiže je takmer nemožné, že on to dokázal. Facecam na Bežinača bude. Za 50 followerov. Spravíme IRL stream a IRL stream vysklamujeme s Bažinačom. Ja by som spravil IRL stream, ale čo by som robil na tom IRL streame? Neviem. Napadlo ma, že na nejaký cieľ by som mohol dať, že dám IRL stream, keď budem v Holandsku, že z Holandska a ja za 100 followerov a proste za eurko na donate budem sa pýtať Holandianov, nech povedia po holandsky, že ahoj, chat. Alebo dá ako kokotinu, čo ja viem. Treba niečo spraviť. Aj súťaž môžeme spraviť. Oprotenie, Grest. A vyhrá to Pálo Ščerba. Aj bože. Nie, vyhra to Bažinač. Čo už 2 mesiace hovorí, že pôjde cvičiť. A doteraz sa k tomu nedostal. Tak ale zase on celý život hovorí, že už nepije a pije ešte viac. No. Dneska vypisoval, aký on je nad človek, dôležitý človek, že on nehrá hry a my sme závisláci, ale to, že on sa o samote na gauči doma ožiera sám, to je dobré hobby. To je najlepšie lobby. Ebenci. To už je moc. To je proste bažináč. Musíme ho dotiahnuť na stream a ja normálne spravím ústrižky toho, čo on vypráva, lebo to nikto neuverí, to nikto nepochopí takto. No, to ti fakt nikto neuverí, pokiaľ to proste nemáš. Kama, keď poslal hen tú fotku. Ja ho Že nemám toto, zapotreby ponižovať, ale ja ho aj neponižujem, len proste keď poslal hen tú čo na to fotku. povedia ostatní ľudia, či sme my jebnutí, alebo proste on je jebnutý. No, ako stačil mi vtedy chalan. Spravíte z druhého mlíška? On sám zo seba spravil druhého Meliška. On sa to seba spravil. To fakt stačí jedna veta a pochopíš. Aj, keby nebol taký, no. Chalan sa originál proste zdul z princípu. Lebo však vo Fortnite není friendly fair, nie? A ja som vystrel asi 2 nábojmi po aute. A on to vypol a zahlasil, že z princípu sa odpája. Že on to s nami hrať nebude. Že keď po ňom strieľame. No. Keby nebol taký zdutý proste, tak by tu aj bol s nami. Skôr keby nebol taký dôležitý dnes. Musíme ho dokopať. Bude taký maskot.
No ale logo Discordu bude hlava bažinača A nie. v Ale animovanej nemôžeme forme. ho takto osobne, že on sa musí sám ukázať, vieš? Musí si na jeho človek sám spraviť názor, nemôžeš teraz tu zdieľať po internete jeho fotky, že hej, to je kokot jebnutý. Tak on to robí sám, no. Ale musí sa aj sám ukázať. Keby ty si vedel Musí čo. prísť proste s nami hrať a na streame ukázať tie jeho skvosty, čo on povie a čo robí. Počkajte, keď mu pošlem tento stream. On to neotvorí, lebo on povie, že on nebude dávať zhliadnutia. Zadarmo. Áno, Že to je dosť ako možné. sa o ňom pekne vyjadrujete, ale my mu to proste hovoríme do očí. Vždy. Ale on povie, že mám vás piči, vy ste zbytoční kokoti a nepotrebujem vás. A na druhý deň píše, a na druhý deň, poďme von. Najlepšie bolo, keď sme raz chceli ísť von a volali sme ho, že no ja nejdem, ja nemám na vás nervy. Išli sme na vlak a Čávo tam sedel, vyčkával, číhal na nás, že kedy prídeme. A potom, že no ja som náhodou išiel takto, že no ja pôjdem s vami nakoniec a že a jak si vedel, že ideme teraz? Že no však som sledoval snap, že kam idete. Že čo ti jebe, že toto nie. Náhodou. Náhodou sa tam vyskytol, ne? On sa Ale spavnul. to aj keď ho voláš hrať, tak ty mu napíšeš, to trvá 30 minút, kým on odpíše, Keby len. potom odpíše a musíš ho ďalších 30 minút proste presviečať, lebo on povie, že on má hento na práci, on musí ísť variť, on musí hento spraviť, on ide von za chvíľu, za 20 minút a po tých 30 minútach ti povie, že kamarátka mi zrušila zvonok, že nejdem nikam, tak sa zrazu pripojí. Tak sebe už musí jebať. Hej, To keď je sa nebol, nebezpečné takéto stalkovanie, hlavne keď sa jebal vtedy to s tou frajerkou kamoškou to bolo. kamarátka, hej. Všetci vedia, že žiadna kamarátka neexistuje. Ale on si myslí, že my mu na to skočíme všetci. Lenže to je bažinač. Pašinač. To proste, to je tak špeciálna entita, že to pochopíš fakt len keď uvidíš. Ja neverím tomu, ale že on nemá žiadnu diagnózu alebo niečo. Musí mať. Jeho diagnoza je, že bažinač. On minimálne znížené IQ musí mať, veď to není zdravé. Kámo, ja neviem. Ja sa na to pýtať nebudem. Aby on každý deň bol zdutý za niečo iné, lebo on dneska nejde hrať, lebo zajtra je sobota. On nejde hrať, lebo zajtra má rannú. On nejde hrať, lebo musí ísť variť. A píšeš mu o jednej po obede, že ideš hrať a on ti povie, že nie, ja idem variť. Čo jedné, Lebo keď on ti o tretej zajebe. No, alebo ti povie, že on sa o 4:00 zobudil, že on sa musí teraz prebudiť 30 minút, potom ide na 2 hodiny variť, potom ide hento robiť. No, ono najlepšie je, keď on príde z nočnej a bežný človek sa zobudí okolo takej 2., 3. povedzme, hej. On sa zobudí okolo 5. O tej 5. ti zajebe, že ide ešte si navariť obed. Nie večeru. Obed. A keď dovarí ten obed, tak ti napíše, že on už hrať nejde, pretože on ide do sprchy a potom, že sa ide psychicky pripravovať. Takže proste to je bažinač, to je